zase takový výběr těch našich písniček, který máme rádi a který si fanoušci většinou sami vyberou, že většinou na internetu jsou tam taky diskuze různý, tak tam většinou ten playlist je daný od nich, takže budeme hrát to, co jsme už roka třicetě nehráli. Dneska je téměř hotová, jako muzika je hotová, to jsme vlastně v té karanténě, jak jsme byli ve studiu zavřený nějaký čas a teďka prostě Milan dopisuje texty. Takže... Prostě mi to šlo a teď to nějak moc nejde, ale kluci mi s tím kurně pomáhají, držej mi palce. Zase lež. Na tomto festivale hrávame pravidelne už niekoľko rokov a tento rok to bol vlastne náš štvrtý koncert celkovo, takže už sme sa trošku rozcvičili predtým, ale cítime, že po tom koronovom roku je to celkom také náročné a musím si rozmyslieť, že či urobím tri kroky alebo zaspievam, lebo musíme sa asi trošku zase naspäť dostať do formy. Ale Marek iba tak keca, pretože nikdy necvičil a teraz mu to tak prišlo, asi by som mal, nevládzem. Tak je to asi vekom potom zrovna, tento rok sa to zlomilo. No, no výborne sa mi hralo konečne veľký stage. Takže paráda, takže sa veľmi teším, super sa mi hralo. Ty krát si hrali na Talkfeste? Poprvé. A aké to bolo? Skvělé. Tady to je vždycky skvělý na Slovensku, takže my sem strašně rádi jezdím. Je to trochu dál, to je pravda, ale je to bombastický. Já jsem rád, že jsme jednu z těch největších akcí vlastně mohli odstartovat tady u vás. Dlho ste vlastne fanúšikom Freddieho Mercuryho a kedy ste zistili, že ho viete tak dokonale napodobniť? To prišlo samo, ja som si rád spíval, rád spívam cokoliv a samozrejme z toho okolností k tým muzice Queen mám hodne blízko, takže dejme tomu no, 20 let třeba. Veľa sme hrali Talkfestov, je to v podstate najväčší rokový festival na Slovensku, takže dúfame, že bude ešte dlho, takže je to už niekoľký ročník, možno 10, možno 15. Živíme muziku, ale žijeme pre muziku, takže nám to chýbalo, prirodzene, to je jasné. Všetky skladby sveta. Ja to už v podstate nepočítam, lebo už je to minimálne 3., 4. alebo 5. koncert. Užili sme si ho, ale že fakt veľmi moc, lebo ľudia boli úžasní, ostatní ako na Talkfeste bývajú vždy dobrí ľudia, vždy dobré publikum, ale dnes asi podľa mňa obidve strany ja neviem, po veľmi dlhom čase vypustili paru, takže bolo to skutočne skvelé. Ale fakt. Ako sa ti bubnovalo? V podstate som si spomínal po tom roku, že čo je čo, že to je bubon. A tak dal som do toho všetko, sa to má povedať, že dal som do toho všetko. Bolo to skvelé. Ako veľmi ti to chýbalo, Ixo? Ja hranie živé? Áno. Hranie živé mi chýbalo úplne zo všetkého najviac, pretože aj v štúdiu je krásne, aj túto prácu milujeme, ale to hranie to sa nedá ničím nahradiť. Je to krásne a poprosím všetkých tam inžinierov, one tam hore, že nech sa spamätajú. Pepe, čo všetko si v karanténe stihol napísať, čo krásne? Tak ja som hlavne pracoval pre kolegu zo skupiny Hex, čiže pripravili sme veľa pesniček, ktoré nie sú len moje, ale aj Xové, vyzývam aj Tibora týmto, aby sme na to robili spoločne, lebo Hex je taký projekt, ktorý bol vždycky naše. Pozorám, či to je na netkách, zatiaľ nie. Raz, dva, tri. Pozdravujem všetkých divákov netiek. Dobre sa. Ahoj, to je Hex. Čo? Yeah.